Dobrý deň, Poprad, dobrý deň, dámy a páni, Slovenky a Slováci. Pýtate sa nás, či sa v dnešnej dobe nebojíme organizovať takéto diskusie a verejne a nahlas, inteligentne, ale razantne hovoriť to, čo si o vláde Igora Matoviča myslíme. Odpovedám, kam by sme prišli, ak by sa báli Štúr, Hurban, Štefánik a Hlinka. Boli by sme dnes vôbec ako Slováci? Dámy a páni, strach nie je cesta. To je slepá ulička, do ktorej nás chcú nahnať súčasní vládni dareváci. A my sa nemôžeme nechať nahnať do tejto slepej uličky. Len smelo do nich, pretože aj dnes sa dejiny na nás pozerajú, aby sme sa jedného dňa za seba nemuseli hanbiť. Preto sme aj dnes medzi vami v Poprade. Rozhodnutia vlády Igora Matoviča sú nielen nekompetentné, ale už aj hraničia s genocídou slovenského národa, normálnych, zodpovedných ľudí práce. Vytvoril sa fond obnovy vzhľadom na koronakrízu. V tomto fonde obnovy má byť niekoľko miliard eur. A z médií sa dozvedáme, že 1 miliardu eur, ja zopakujem to číslo, 1 miliardu eur táto banda ide vyčleniť pre asociálov v osadách. A pritom všetci do jedného vieme, že títo asociáli sú dlhodobo neprispôsobiví a nikto ich v živote neprispôsobí k ničomu. A ideme opäť do nich nalievať miliardu eur. Ale popri tom táto vláda ide zvyšovať vek odchodu do dôchodku. Slováci, už nebudeme pracovať iba 30 rokov, aby sme mali nárok na dôchodok. Budeme pracovať 40 rokov. Ísť do dôchodku po 70-ke, 75-ke, pre nich žiadny problém. Inak povedané, z fabriky rovno do hrobu. Toto chcú docieliť. Aj preto sme na námestiach slovenských miest a preto sme dnes v Poprade. Hovoríme to nahlas, hovoríme to razantne a nekompromisne. A nikto nám nebude hovoriť, že to nemôžeme hovoriť iba kvôli tomu, že si niekto myslí, že to je politicky nekorektné. Čím viac sme politicky nekorektní, tým je to lepšie, pretože už niekto musí nahlas povedať pravdu, v akom stave sa nachádza náš slovenský štát. A my tú pravdu budeme vždy jasne hovoriť. Slovenky a Slováci, sú len dve možné cesty ďalšieho vývoja. Buď zlo zvíťazí a navždy umlčí dobro, alebo sa rozumní a zodpovední vlastenci spoja a vyženú túto bandu z úradov. Prvú možnosť nepripúšťam. Nie je možné, aby zlo vyhralo nad nami, nad rozumnými ľuďmi. Vo svojej dobe Winston Churchill povedal jednu veľmi zaujímavú myšlienku. Povedal, mýlite sa, som o tom presvedčený a dejiny dokážu, že mám pravdu, pretože ich budem písať ja. To povedal Winston Churchill. Dovolte, aby som ho parafrázoval a konštatoval, že čas dá za pravdu nám. Čas dokáže, že liberáli a Matovičová banda sa mýlia. A som o tom presvedčený, pretože dejiny budete písať vy, rozumní, zodpovední a inteligentní ľudia za silné a sebavedomé Slovensko.